Čaute, ja som Guava, vítam vás pri mojom novom videu. Toto video bude haul za mesiac november a ja začnem oblečením. Takže tu mám jednu takúto koženú sukňu. Je mi nejako tady, dostala som ju na sviatok. Mala byť najprv mamkina. Ja som veľmi spokojná, hodí sa k nej blúzky a koženka. A teda ešte som ju vonku na sebe nemala, keďže je na to zima. Ale teším sa, keď ju budem môcť nosiť. Ďalej tu mám nohavice. Takéto tepláčky. Kožené. Sú úplne super. Sú z Gateu. Za 10 €. Vlastne takéto. Super. Ja ich mám hrozne rada, lebo sa v nich dá normálne hýbať. A nemáte nič také pevné. Alebo také proste obtiahnuté. A posledná vec, ktorú mám z oblečenia, takýto mikina, takáto mikina. A je tam It Want Me. Nie, Wasn't. No a vlastne je celkom dosť veľká. Ale hrozne príjemná, keď ju máte, aj tiež taká teplá dosť. To má vianočnú atmosféru. Presúvame sa veci do školy. Takže ja som si kúpila takúto na lepenie, tam sa viac páskov. Dá sa to vlastne takto zložiť, je to zo šeftu. Toto vyzerá. No ja to mám zase na stolíku. Tom som si kúpila tie také papieriky, viete, na lepenie, tie sú zelené, také farby. Ďalej, tu máme takú ozdobnú lepiacu pásku. Je to lepiaca páska vlastne nôd. Vám to ukážem, keď sa mi to podarí rozlepiť. Čo sa mi asi nepodarí. Mám to. Mali by ste to vidieť. Ďalej, tu mám takýto stand, to som dostala od kamarátky. Vlastne takýto stojaník, kde vlastne viete aj takto si viac lepšie vybrať. A sú tam teda fixky, ktoré som ešte zatiaľ neskúšala. A ďakujem ti veľmi, Janka. A pozdravujem Janku, ktorá má dneska narodeniny. Takže všetko najlepšie. A vlastne tu už mám iba 4 veci, ktoré sa týkajú teda viac menej takého džabania si na ksicht a celkovo všetkého. To sme takého. Takže ja začnem asi lakom na nechty. Ja som si kúpila taký od Essence. Vidíte drogerii. Bol vlastne za 98 centov zlacnený. Je to takáto pekná farba. Takže 98 centov v Tete drogerii Essence gel na nechty. Ďalej, tu mám nový korektor. Je v odtieni 10 Natural Beige. Dobre, to číta. Som takýto. Znení. A kúpila som ho asi za nejaké euro dačo. A vydrží že vraj 16 hodín. Potom, tu mám vajko na rozstieranie, konečne sme ho niekde zohnali. Bolo v DM-ku za 4,98 alebo 4,45, teraz neviem presne. Ale konečne ho mám, je to vlastne na rozstieranie make-upu. My nemáme žiadne také, len keď sa to rozstiera na rukách. A ja som si to teraz. A posledná vec, ktorú tu mám, je teda EOS, je to Blueberry EOS a ja sa hrozne teším, ako ho budem používať, keďže tam ten mi už došiel. A nikde nevieme zohnať včelí vosk, aj keď teraz sú v galérke trhy, a bol taký jeden včelí vosk. Vlastne, čo som to chcela? No vlastne to bolo akože také vyrezávané, také postavičky, ako napríklad taký macka so srdiečkom, a to bola sviečka. Potom som mala normálnu klasickú sviečku, potom som mala také keby doskové, také plošné iba, nejaké